Takže čaute ľudia, ja vás vítam u dnešného videa a bude to z Fortniteu a je mega update a prvé čo pridali Fall Guys do Battle Royale. Takáto mapa sa vždy spawne, neviem či na tom istom mieste, ale takto sa spawne na mape. Pozrieme si aj trailer rovno. Vieme vytvárať už takéto mapy. Ak sa to naučím, tak vytvorím pre vás mapu. Takúto. Jo. A ideme do hry. Ešte by mali pridať minigun. Jo. Ale ten tu není. Minigun by mal byť ten v hre. A potom ešte ďalšia vec. Sú tu questy, za ktoré viete získať odmeny. Banner, túto vec, tú pesničku a backpack, čo bol aj v tom traileri. A hlavná vec, čo vám ukážem v hre potom, čo pôjde za chvíľu, ja to tu strihnem. A jo, takže takže sa vždy spawne tu, ale vidíte tamto svetlo, ja to idem vyskúšať, keď tak sa potom tamto svetlo by malo znamenať tú takú zlatú sochu Fall Guys. A ešte vám tam chcem ešte jednu vec, takže neviem, či ma to odtiaľto portne tam. Ak áno, tak je to cool. A ak potom skončím, že ma to potom portne akože sem späť. Alebo ma to vyhodí niekde tam proste dole. Ale prvá vec, vidíte tu, je 4 dní, 2 hodiny, 7 minút a 40 sekúnd a nejaké sekundy. To bude odpočet na live event, takže sa môžeme tešiť. A už sa to naplňa. Tam vidíte, ja som ešte nedokončil príbehovky, ale už viem, ako to dopadne aj tak. GG. A teraz všetci padajú. Všetci, reálne všetci. Fú. 5 HP klač. A typeček mal minigun. Ale minul som si bohužiaľ náboje. Poď. Ošplichaj ma. Dobre. Ďalší ma ošplichaj. A tu je konečne nejaké iné zbranie. Konečne prosím, náboje do minigunu. OK, shotguna. To si zoberiem. Náboje do minigun. Yes. Aj minička rovno. Nitroflic ešte, kámo, to je... Ešte sa tam potom vrátim. Jasné. Ešte tu by hore mala byť 6. Nevadí, ale aspoň si zoberám upgradeík. Sice so zlimskou pomaly, tak to čo už narobím. OK. A tí psi teraz dostanú vyspomované, síce s 20 nábojmi. Takže... Takže, jo, zabil som bossa. A teraz by som konečne vyskúšal, no, tak to už asi ďalšiu hru. Ale všetko okrem toho som vám ukázal už. Takže to sa stretíme vtedy. Takže musíte prísť k tejto soche a dať, že yes, of course. A portne to.
Aha. Nie! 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 Jej, mám to. A tu bol taký nejaký bod. Akože. Jo, vlastne tomu dá loot. Jo, a je to random loot. Jo, takže pohoda. Si zoberiem. Ne. Jo, a toto by bolo všetko. Ešte natočím možno video s burgerom. Ak teda ešte stihnem. Ale idem zatiaľ editovať toto video. Takže takto máte najprv botov. A jo. Tých veží tu je viac, tých golden, tých Fall Guysov, tie fazulky. A jo. Už mi chýbajú iba 2 questy a mám backpack, takže úplne easy to splníte. Aha. Dobre. Čus.